Diskusie s inšpiratívnymi ľuďmi o témach, ktoré tvoria našu budúcnosť. Volám sa Juraj Girman a vítam vás pri podcaste Vedomosti. Čomu sa venuje v svojej klinickej a vedeckej činnosti, ako si spomína na pandémiu COVID-19 a existujú podľa neho generačné rozdiely medzi lekármi? Aj o týchto témach sme sa bavili s doktorom Ondrejom Záhornáckym. Veľmi rád som prijal túto výzvu pána profesora. Ondrej, vítaj. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ondrej, začnem tak na úvod takou mojou už obligátnou otázkou, že ako si sa dostal k medicíne a prečo práve infektológia? Rovnakú otázku som položil prvú aj profesorovi Jarčuškovi, tak aká je tvoja verzia odpovede? Tak moja verzia je taká, že ja som vlastne už od malička inklinoval k takým tým prírodným vedám, k biológii, k chémii a tým ostatným. A hlavne čo je taký paradox možno, k zvieratám. Od malička som choval rôzne zvieratá, začínal som pri rybičkách akvárijných, potom som prechádzal cez korely, andulky, to sú také exotické vtáky. Potom pavúky, hada mám dokonca doteraz doma, má cez 20 rokov. A tam je vlastne od tej veterinárnej medicíny, ktorú som pôvodne chcel robiť, vlastne už len kročík tej humánnej. A takýmto spôsobom som sa vlastne dostal na medicínu. Paradoxne ma neprijali na prvýkrát, pretože som sa pripravoval na prijímačky na veterínu, kde ma prijali. A potom na odvolanie som sa teda rozhodol, že asi skôr skúsim tú humánnu medicínu, než tú veterinárnu, ale stále tá veterína je takáto moja srdcovka, ktorú aj študujem rád vo voľnom čase, pozerám, že čo sa tam teda prekrýva s tou humánnou medicínou a stále teda možno, že v budúcnosti ešte nie sú tie dvere zatvorené. Uh-huh. A kedy počas tvojho štúdia kedy sa spadlo rozhodnutie, že infektológia? No prakticky ja som nemal veľmi ťažké rozhodovanie, pretože spočiatku som sa chcel venovať laboratórnej práci, hlavne mikrobiológii, čiže mikroorganizmom, baktériám, vírusom, parazitom, hubám a tak ďalej. Na ústave mikrobiológie som potom v 3. ročníku robil aj diplomovú prácu, potom vedeckú odbornú činnosť študentskú a prakticky od tej laboratórnej práce k tej klinickej, kde chceme teraz spojiť mikrobiológiu a kliniku, je jedine infektológia, čiže ja som vlastne na konci školy potom prakticky posielal žiadosti do zamestnania len na infektologické pracoviska po Slovensku a v Českej republike. Mm-hmm. Tak približ nám trošku tvoju prácu, čomu sa venuješ. Ty pracuješ vlastne aj, ty si vedec, tak možno, že aj z tejto stránky by si nám mohol približiť svoju prácu. Prakticky pracujem na klinike infektológie a cestovnej medicíny v Košiciach ako lekár, infektológ, na infektologickej ambulancii, takisto na lôžkovom pracovisku a takisto čiastočne aj v ambulancii pre starostlivosť o HIV pozitívne osoby a súčasne som aj odborný asistent na lekárskej fakulte, kde teda okrem tej klasickej klinickej práce s pacientami sa venujem aj práci so študentami, s medikmi, takisto práci aj s ostatnými lekárskymi odbormi, so ošetrovateľkami, s budúcimi ošetrovateľmi a takisto verejnými zdravotníkmi. Prepáč, koľko je zhruba ľudí, ktorí sa lieči na Slovensku na HIV? Podľa tých posledných informácií je ich okolo 1500 plus minus, ktorí sú diagnostikovaní a samozrejme vlastne to číslo zrejme bude vyššie, pretože stále sa objavujú noví pacienti. Teda určitá časť tých pacientov, ktorí žijú s vírusom HIV, sú zatiaľ nediagnostikovaní. Ale tam, ak sa to liečí, prognoza je úplne iná, ako keď boli v 80. rokoch. Áno. Tá prognoza je diametrálne odlišná. Tí pacienti, ktorí vlastne boli infikovaní v tých 80., 90. do polovice 90. rokov, pre týchto pacientov to v každom ohľade znamenalo ten roztok smrti, pretože tá liečba, ktorá bola v tom čase dostupná, nebola efektívna, respektíve tá efektivita bola len minimálna. A od tohto obdobia sme sa vlastne teda dostali do roku 1996, odkedy teda už hovoríme o tzv. ére HAART, čiže vysokoaktívnej antiretrovírusovej liečbe, ktorá zabezpečila teda, že naši pacienti z HIV prakticky dnes, ak sú správne liečení, ak sú dispenzarizovaní a pravidelne kontrolovaní, tak prakticky na HIV nezomierajú. A tvoj výskum na čo sa zameriava? No, čo sa týka môjho výskumu, tak ten je taký rôznorodý. To mi často aj, keď sa v kuluároch rozprávame, tak často vlastne rozoberáme to, že nie som zameraný len na jednu jedinú tému,
Najskôr som sa venoval nozokomiálnym infekciám, to sú vlastne infekcie, ktoré môže dostať pacient pri pobyte v nemocnici. A potom prakticky som prešiel na jednak teda populárny COVID, ktorý v tom čase, keď som prakticky začínal s medicínou, bol na vzostupe, a takisto infekcií spôsobený vírusom HIV, ostatným sexuálne prenosným ochoreniam a takisto aj nejakým rôznym iným zoonózam, čo teda súvisí s tou láskou teda k veterinárnej medicíne, pretože aj vlastne zvieratá sú často zdrojom infekcií a môžu sa tieto infekcie potom následne prenášať na človeka. Naozaj ten klinický obraz je veľmi zaujímavý a nie sú to až také časté ochorenia. Uh-huh. A si trošku nahral s tým covidom, s tou pandémiou. A teba vlastne zastihla, už si bol normálny lekár, nie? Áno. Nebol si študent, alebo nie. Vlastne to, ani neviem, niekedy mám pocit, že tie roky sú vymazané z mojej pamäte. No to sa tak zlieva všetko, tie roky od roku 2019, podľa mňa po ten rok asi 2022, to všetci tak vnímame ako také jedno obdobie, ktoré asi človek rád vytesní a ďalej nechce už na to spomínať. No, ale ako si na to, ja ťa bohužiaľ trošku musím donútiť spomínať na to, ako si spomínaš na COVID, na pandémiu? Možno, že čo je taká prvá spomienka, ktorá ti... Taká prvá spomienka, ktorá mi vždy napadne, je nočná služba, keď som sedel vlastne v tom plášti, ktorý bol totálne nevsiakavý, totálne neprepúšťal žiaden vzduch. Sedel som na ambulancii o 11. v noci s tým, že som vyšetroval pacientov, jeden pacient odchádzal a ďalšie traja vchádzali do ambulancie. Takýmto spôsobom sme tam sedeli ja s kolegami ďalšími, ktorí sme v noci slúžili, vyšetrovali, rozhodovali teda o tom, či budú prijatí a či nebudú prijatí, a v prípade, ak teda boli prijatí, tak potom tam vystával ďalší problém, že kde budú prijatí, respektíve kam budú prijatí, pretože tých miest v celej našej starej nemocnici bolo extrémne málo. Na vrchole tej pandémie naozaj sme už nemali tých pacientov kde potom ukladať. Uh-huh. A je niečo, čo ťa možno prekvapilo? Prekvapilo ma, aký to malo dopad na Slovensko, pretože keď si takto vlastne teraz spomínam, tá prvá vlna na Slovensku nebola nejak extrémne závažná, ten počet tých pacientov nebol nejaký významný, stačilo teda na hospitalizáciu naša klinika. Tak my máme na klinike niečo cez 50 lôžok, čiže v rámci tej prvej vlny, ktorá vo svete mala horšie dopady, sme my ako Slovensko obstali celkom dobre, ale potom sa to samozrejme zmenilo s tými ďalšími vlnami, kedy teda už nestačila ani naša klinika, prakticky celá stará nemocnica bola označená ako v úvodzovkách červená, čiže pacienti s covidom ležali na všetkých oddeleniach. Uh-huh. A máš osobnú skúsenosť možno, že aj s takou antisystémovosťou, ktorá bola, lebo veľa ľudí potom prekvapilo, poviem to tak, už som to spomínal pri podcaste s profesorom Jarčuškom, že na začiatku sa ľudia predbiehali, urobili všetko preto, aby dostali vakcínu, a potom, keď to všetko zmutovalo do podoby, ktorá bola ľahšie prekonateľná pre väčšinu ľudí, tak zrazu sa vytvárali všetky alternatívne výklady, ako je to vymysel. Tak určite sme sa s tým stretli, ja si myslím, že asi všetci. Vo väčšej miere možno my, infektológovia, ktorí sme boli vlastne častejšie alebo v dennodennom kontakte prakticky s COVID pozitívnymi pacientami, a v menšej miere možno ostatní lekári. Tak ľudia sú tvory, ktoré vymýšľajú, často vlastne teda hľadajú tú jednoduchšiu alternatívu, a myslím si, že očkovanie v tom čase, kedy nebola možnosť inej prevencie a takisto nebola možnosť ani inej liečby, malo určite význam, hlavne pre tých pacientov, ktorí boli rizikoví, čo sa týka závažného priebehu. Čiže veľmi jednoducho mohli dostať zápal pľúc, veľmi jednoducho sa mohli dostať až na umelú pľúcnu ventiláciu. A myslím si, že u týchto pacientov to očkovanie malo význam a zachránilo, myslím si, tisícky životov. A čo sa týka potom tých ostatných pacientov, ktorí možno váhali s tým očkovaním, tak u tých určite už potom, akým spôsobom sa rozhodli, tak to potom dopadlo, ale postupne, ako si hovoril, teda tie mutácie, a konkrétne aj tá posledná mutácia už postupne slabli a to ochorenie prakticky už v tomto období sa stalo, alebo teda je na úrovni bežnej respiračnej infekcie, ktorá ale takisto samozrejme stále je nebezpečná, hlavne pre tých pacientov, ktorí majú nejaké ochorenie imunity, prípadne majú nejaké závažné pridružené ochorenie, onkologické alebo akékoľvek iné. Čiže u týchto pacientov aj v tomto čase je určite na mieste očkovať. Uh-huh. Stretávaš sa ty v svojom okolí, v svojej bubline, ktoré žiješ, aj s takýmito, alebo
neviem, či to je asi vďaka skôr sociálnym sieťam sa roja nejaké alternatívne názory na rôzne veci. Ono to je asi aj dobre, keď existuje viac názorov, ale niekedy sú veľakrát nepodložené. No a poviem to tak, že šíria to niekedy až sami lekári. Splnomocnenec pre vyšetrovanie pandémie je v podstate ortopéd. A ja keď to vezmem analogicky do svojho oboru, tiež si mám nejakú skúšku z materiálu technológií, rozumiem polovodičom, ale to neznamená, že by som sa dokázal rozprávať s niekým, kto vyvíja čipy. Hej? Alebo keď, tak by sme po pár minútach by skončila debata, pretože to je obor sám o sebe. Hej? Ale stretávaš sa s týmito alternatívnymi názormi a z čoho podľa teba pramenia, ak áno? Stretávam sa, ale to je presne tak, ako si ty spomínal, že máš určitú vedomosť o tých polovodičoch, takisto ja mám určitú vedomosť možno o ortopédii a nejaké základné veci možno, že ovládam, ale nikdy by som sa nestával do role, aby som teda napríklad hodnotil to, aký operačný prístup hodnotí pri ortopedických operáciách, alebo či ten klb od tejto firmy, alebo tento umelý klb od hentej firmy, či je vhodnejší, alebo nie. Čiže to, že niekto má základné medicínske vzdelanie, si myslím, že ho ešte neuprednostňuje na to, aby sa vyjadroval k celej medicíne. Pretože medicína je široká oblasť a naozaj nikto z nás nevie tú medicínu od A po Z. Každý máme svoju oblasť, ktorej sa venujeme a ktorej sa vzdelávame a tá veda naozaj ide milovými krokmi v každej oblasti, čiže nedá sa sledovať všetky oblasti. Práve preto vlastne, a myslím si, že to pramení hlavne z toho teda, že niekto si povie teda, ja som lekár, ja sa môžem k tomu vyjadriť, ale takisto ako ja som lekár, nemôžem sa vyjadrovať, neviem, chirurgickým výkonom, tak takisto asi ortopéd by sa nemal, alebo mal zvážiť svoje vyjadrenia v oblasti infektológie, vakcinológie a tak ďalej. A čo by si poradil takýmto ľuďom, ktorí majú strach z toho z vedy nepoznaného? Lebo my sme sa vlastne pred tým podcastom trošku o tom bavili a ja som povedal, že tak len pozorovaním nejakým zásadným akože výskumom vnímam také 3 úrovne nedôvery. Prvá je taká tá, že postavená, že ani nie, že si ľudia myslia, že to škodí, ale že skôr ako berú to tak, že v podstate naháňa sa biznis farmafirmám, aj tak je to len biznis ako každý iný. Potom taká úroveň je, že pochybujú o tom, že či tie látky sú také neškodné. Hej, hovorí sa, máme tu, a dokonca lekári hovoria, že prečo sa niektoré ochorenia u detí sú spôsobené práve očkovaním. A potom sú také, že úplne prvá liga, hej, že ja neviem, teórie typu, že bohatí tohto sveta sa rozhodli, že Zemeguľa má zdroje len pre 1 miliardu ľudí a v podstate to je nástroj na vakcíny sú napríklad nástroj na depopuláciu Zeme a tak nechce sa mi opakovať tieto veci. Ako to vidíš? Tak týmto ľuďom by som určite odporúčal, aby verili odborníkom. To znamená, aby verili lekárom, ktorí sa v danej problematike vyznajú, študujú danú problematiku, prichádzajú do kontaktu s tými pacientmi, prichádzajú do kontaktu aj s tými najnovšími vedeckými výskumami. Čiže toto je asi ten základ. A keď už sa, dajme tomu, ľudia snažia nájsť nejaký zdroj informácií sami na internete, tak aby ten zdroj tých informácií bol naozaj relevantný. Aby to neboli, dajme tomu, komentáre pod nejakým facebookovým príspevkom, aby to neboli nejaké dezinformačné weby, aby to boli naozaj informácie také, ktoré sú overené a tým ja si myslím, že v tomto prípade všetky tieto zdroje, ak teda hovoríme o tých overených, tak majú jeden a ten istý záver. A čo potom s takýmito kvázi vzdelanými ľuďmi, ktorí sú vzdelaní v niečom inom, tak to ich určite si všimol, že teraz svetu dominujú ľudia, ktorí sú hyperinteligentní, majú spravidla technické vzdelanie, a títo na základe analogicky rozmýšľajú, lebo ja vnímam, že medicína nie je exaktná veda. Hej, možno, že elektronika je na 90% niečo, odmerám v nejakom odvode, viem presne, na čom som. Ľudský organizmus je asi jedinečný, každý jeden a je tam dôležitá kopu iných aspektov. Hej. Ale čo s tým, keď ja neviem,
poviem, nebudem tu chodiť k niekomu inému, ja som to načal v podcaste s profesorom Jarčuškom, ja tiež, keď som sa rozhodoval, vedel som, že vakcínu chcem, napríklad pri covide, to som ako keby prijal všetky tie argumenty, ale tiež som si prečítal nejaké články, samozrejme nemohlo mi to veľa dať ako nejakému lekárovi, ktorý tomu detálne rozumie a s tým pracuje, ale som sa rozhodol, že si zoberiem AstraZeneca vektorovú vakcínu, lebo som mal k nej väčšiu dôveru. A potom som to práve jemu hovoril a povedal mi, že no to je fajn, to vieš, ty si vzdelaný v niečom inom, tak si to analogicky prispôsobuje, že zober si to, čo mu veríš, to je dobré, ale že nie je to celkom tak do detailov, hej. Pamätám si na náš telefonát, keď som mu volal. Tak čo s týmto fenoménom? Ľudia, ktorí sú inteligentní, ale proste rozmýšľajú simplexne o téme, ktoré im nerozumejú. Tak určite aj v tomto prípade tie vedecké štúdie sú dosť teda zložito napísané. Aj tie výsledky, vieme vlastne tí, ktorí s tou vedou robíme, že tá veda sa dá ohýbať, dá sa teda ohnúť spôsobom takým, aby to vyhovovalo tomu, ktorý ten článok píše, aby tie výsledky boli také, aby mu to sedelo. Dá sa na to pohľad z úplne iného pohľadu. Čiže ale tie vedecké štúdie teda, keďže sú alebo teda pripravované celými tímami vedcov, tak si myslím, že teda ten záver, ktorý tam je naozaj relevantný. Druhá stránka veci je ale to, či ten človek má naozaj kapacitu na to, aby ten záver pochopil. Čiže určite ja si myslím, že aj ten svoj pocit, ktorý ten daný človek má, je dôležitý. Čiže keď ty si teda mal taký pocit, že si viacej priklonený k vakcíne vektorovej, tak určite aj na to treba dbať. Ale v opačnom prípade takisto by som sa poradil aj s odborníkom, aký má on na to názor. A keď by teda sa priklonil k môjmu názoru, alebo teda povedal, že ak teda to takto cítiš, tak to takto urob, je to dajme tomu jednak jedné, alebo niektorá vakcína má možno výhodu takú, iná má zase takú, ale keď si vybral túto, tak je to úplne v poriadku, tak v tom prípade by som asi dal na ten vnútorný pocit. Čo je vlastne tento fenomén týchto pocitov, alebo niekto to nazýva viera, hej? V medicíne stretol si sa s tým asi určite, ale ja mám taký jeden príklad zo života, keď jeden človek, a pomerne jednoduchý, to bol starý pán, hej, a mu diagnostikovali, ja som malý chlapec, nejakú formu rakoviny. A on v podstate, bolo vidno, že on ani celkom nerozumie, nič ho nebolelo, ale nerozumie tomu, čo je. Ten človek sa dožil fakt nejaký úplne nad bežný priemer, hej? A žil v pohode s touto chorobou. Hej. No a jedna z tých téz bola, že asi aj tým, že on celkom nad tým si nešpekuloval, čo mu je. Hraje v medicíne táto psychický aspekt rolu? Je na to nejaký výskum, že ako tá viera v úvodzovkách pomáha? Či je na to nejaký relevantný výskum alebo nejaký vedecký záver, to neviem, ale môjho hľadiska určite. Určite ten pozitívny prístup k životu, taká tá nadhľadenosť, alebo keď je človek nad vecou a nepripúšťa si určité veci, tak si myslím, že zohráva veľkú úlohu. Pretože tí pacienti, keď sú optimisticky naladení, povedia si, že dobre, keď už sa mi niečo stalo, tak idem do toho, idem s tým bojovať a určite z toho vidím ako víťaz. Si myslím, že majú určite lepšiu prognózu ako tí, ktorí do toho vstupujú so skepsou, už s nejakou formou nedôvery k tomu lekárovi a tak ďalej. Tak v tomto prípade si myslím, že určite ten výsledok sa dá očakávať, že bude horší. Ja keď som si robil taký research tvojej osoby, tak mňa upútalo, neviem, či to vieš, dúfam, že vieš, no ale máš v svojom profile uvedené, že sa venuješ kazuistike. A ja dúfam, že ma to nezhodí, ale ja som sa stretol asi prvýkrát s týmto termínom. Čo to je? Kazuistika je vlastne nejaký klinický prípad, ako z angličtiny case report. Okay. Asi zrejme doslovný preklad slova case report. To je prakticky opísaný nejaký klinický prípad nejakého pacienta, ktorý je nejakým spôsobom veľmi zaujímavý. Čiže taký typický vzorový. No dajme tomu, typicky vzorový, ten zase ale pre vedecký svet nie je až taký, dajme tomu, atraktívny, čo sa týka publikácie, pretože to v knihách napísané je, ale skôr možno niečo také, čo prebiehalo úplne atypicky, čo nesedelo do obrazu, čo bolo spojené... Skôr taká exotika. No dajme tomu niečo také, čo bolo spojené s komplikáciami, ktoré sa vyskytujú len veľmi zriedkavo. Dajme tomu takto. Je to nejakým spôsobom zaujímavý prípad, ktorý stojí za to, aby o tom vedecká verejnosť vedela. No aký je tvoj názor na tie také, teraz tiež
svet sa otvoril, globalizoval a otvára sa, to je taká, už sa delíme na takú západnú medicínu a východnú medicínu, hej. Aký je tvoj náhľad na takú východnú medicínu? Ja sám mám napríklad dobrú pozitívnu skúsenosť s akupunktúrou. Otázka, že či to nie je placebo, hej, ale v zásade určite to môjim príznakom pomohlo, tým, čo som mal. Aký je tvoj názor? Ako sa vnímaš ty, lebo ako vníma mladý lekár tento fenomén dnešnej doby? No, ako sám hovoríš, teda keď ti to pomohlo, tak to určite nejaký význam má. Ja si myslím, že teda aj ak to naozaj možno, že je placebo, ale ak ti to pomohlo, nejakým spôsobom ti to, dajme tomu, zlepšilo tvoj fyzický stav, zmiernilo bolesť a tak ďalej, tak určite to nejaký význam minimálne pre teba ako osobu malo. A ja si takisto myslím, že nejaký význam taký globálny vo svete medicíny to má. Na druhej strane ale určite by som neodporúčal, aby sa ľudia utiekali vlastne len k jednému druhu medicíny, čiže len napríklad na tú východnú, alebo respektíve v úvodzovkách len na tú západnú, ale naozaj, aby sa venovali obidvom smerom, pretože poznám prípady, kedy ľudia, ktorí mali takisto onkologické ochorenie, sa úplne odvrátili od špecialistov, tej tradičnej medicíny, od onkológov a prešli a zverili prakticky svoj život do rúk liečiteľov, ktorí jednak neboli lekári, jednak možno ani neboli špecialisti, čo sa týka tej medicíny východnej, a dopadlo to naozaj zle. A boli to naozaj onkologické diagnózy také, ktoré dnešná medicína, tá tradičná chemoterapia, radioterapia a tak ďalej, vie pomerne dobre zvládnuť, a tí pacienti, ktorí takúto liečbu podstupujú, majú vysoké percento prežívania, aj tá kvalita života po tom onkologickom ochorení je pomerne vysoká. Zase, čo ja som ten typ človeka, že sa snažím zistiť predtým, než niečo absolvujem, čo najviac o tom. A mňa upútalo vlastne tá ako keby v tej práve čínskej medicíne tradičnej, že sa nikdy nezameriavajú na diagnózu, ale na celý spôsob života. A ono, mne sa to niekedy vidíš, no keď mám stresujúce povolanie, robím 16 hodín alebo 12 hodín denne, spím 5-6 hodín, permanentne som nahnevaný, všade dobieham, mám nadváhu, tak asi sa to, že v 55 rokoch dostanem infarkt, tak to asi nie je udalosť, hej, to je proste zlyhanie celého systému okolo mňa, hej, a mňa v ňom. Tak ty si mladý lekár, mladý vedec, vnímaš nejakú takú rozdiel v prístupe generácie, alebo ako sa zmenil svet, alebo poviem to ešte zákernejšie. Je niečo, čo ťa v tých tradičných lekárskych kruhoch, ja musím vážiť slova, ale vyrušuje, aby si to robil úplne inak? Ťažko povedať, či ma niečo až tak vyrušuje. Vnímaš nejaký generačný rozdiel? Určite. Alebo generačný konflikt možno aj? Generačný rozdiel určite vnímam, pretože tá veda ide extrémne rýchlo dopredu. Už to, čo bolo aktuálne včera, nemusí byť aktuálne dnes, a nehovoriac o tom, teda, čo bolo aktuálne pred pár rokmi, už v žiadnom prípade, alebo väčšine prípadov nie je dneska aktuálne. Samozrejme aj tie diagnostické, aj terapeutické postupy sa menia. V minulosti napríklad teda náš starý pán profesor Schreter, bývalý prednosta, nám hovoril teda, že niekedy bolo základom diagnostiky proste toho pacienta vypočuť. To nehovorím, že teraz nie, ale často napríklad niektorí mladší kolegovia zabúdajú na to, že anamnéza, ale teda rozhovor s pacientom je základ pre stanovenie diagnózy, a jeden môj kolega hovorí, že je to 80% celkovej diagnostiky je práve rozhovor s pacientom. Rozprávajte sa s pacientami, tí vám povedia, čo im je, a povedia vám aj 80% tej diagnózy. Že tých zvyšných 20% teda tie zobrazovacie metodiky, ultrazvuk, CT vyšetrenia a tak ďalej už len naozaj k tomu dopomáhajú, a je dôležité si uvedomiť najmä to, že pred možno 50, 70 rokmi, neviem presne kedy, takéto zobrazovacie metodiky neboli. Vtedajší lekári si naozaj sa mohli spoľahnúť naozaj len na svoje ruky, len na fonendoskop a prakticky len na nejaké základné prístroje, ako je tlakomer, EKG, dajme tomu teplomer a tak ďalej. Čiže tie vymoženosti doby, tie zobrazovacie vyšetrenia, tie ďalšie vyšetrenia naozaj tú medicínu, ale tú diagnostiku tých ochorení uľahčili, ale v žiadnom prípade teda netreba zabúdať na to, že
ten kontakt s tým pacientom je fair kľúčový. povedať, že stredná doba dožitia sa zvyšila u nás výrazne za posledné, aj dokonca myslím za 3 dekády posledné, že to nie je len trend od 50. 60. rokov, ale že treba vďačiť tomu, že jednak za antibiotika, Určite. A potom sú to asi treba si uvedomiť, že na každej ambulancii je v podstate dneska ultrazvuk a áno, tak asi na každej nie, ale mal by byť, no. Povedzme, povedať, v nejakom svete. Určite existuje niekde na svete takýto svet. Dobre, ty vlastne si aj pedagóg popri tom. Aký teraz by sa naskytla otázka, čo ťa baví viac, ale tak to už viem presne, kam vieš, tak by som skôr sa opýtal, že čo ťa baví na tej pedagogickej činnosti? Baví ma kontakt s mladými ľuďmi, to je určite taká prvá vec. Baví ma to vlastne, že sa s nimi rozprávam o medicíne a oni vlastne majú ešte taký ten v úvodzovkách naivný pohľad na to celé. Baví ma prepájať tú kliniku, tú klinickú prax s tým, čo je napísané v knihách, pretože existujú aj teda vedci, ktorí, dajme tomu, nemajú vôbec kontakt s klinikou a vedia len to, čo je napísané v knihách, ale je úplne iné si to prečítať v knihe, dajme tam nejaké kazuistike a je úplne iné toho pacienta vidieť, zažiť, počuť ho, ako rozpráva, počuť ho, aké má pocity, počuť alebo vidieť ho, v akom je stave, zažiť si s ním, dajme tomu, aj to zhoršenie stavu, aj to zlepšenie stavu, zažiť si s ním napríklad transport sanitke na anesteziologicko-resuscitačné oddelenie a tak ďalej. Čiže nedá sa prakticky povedať, že čo ma viacej baví, ale naozaj baví ma to prepojenie tých dvoch vecí, teda tej klinickej praxe s tou teóriou. Sú študenti iní, ako keď ty si študoval? Myslím si, že áno, ale to si myslím, že hovorí každá generácia, že my sme to mali ťažšie, my sme to mali tak to je súčasť asi nejakého vývoja. Určite asi áno. Ja to vnímam, že tá generácia je úplne iná, ako sme boli my. Každý teda, myslím si, že môže povedať, že sa vyvíja. Hej, aj ten človek, aj ten medic a potom aj ten lekár sa určite nejakým spôsobom vyvíja. Záleží to aj od toho, v akom kolektíve je. Kto každý na neho vplýva. Ja som mal naozaj to šťastie, že ten kolektív tých lekárov, v ktorom som ja, na čele s profesorom Jarčuškom, mal na mňa extrémne dobrý vplyv. Mám kolegov, od ktorých sa naozaj veľa vecí môžem každý deň naučiť. Čiže určite aj to vplýva na formovanie tej osobnosti a na tú ďalšiu prax. Pretože ja vždy hovorím medikom, že je dôležité, aby ste si vybrali niečo, čo vás bude baviť. Nie je niečo, čo budete robiť len, dajme tomu, preto, aby vás to uživilo niekedy v živote, aby to bolo nejakým spôsobom aj pre vás zaujímavé, aby ste do práce chodili, dajme tomu, s radosťou, s láskou, strávili tam čas v pohode a nebolo to pre vás také utrápne utrpenie. A je aj u vás ten problém, že práce už generuje umelá inteligencia, napríklad ChatGPT. Ja neviem, či to minule sa stretol s jedným docentom z veteríny a on mi hovorí, že to je také zaujímavé teraz. Zrazu všetci dodávajú také práce hodné Nobelové ceny. Akurát, že vždycky v texte Nobelovej ceny sa vyskytne nejaký nezmysel, že keď tie modely ešte halucinujú. Máš s týmto nejakú skúsenosť? Mám, určite áno. Ja si myslím, že kto na toto nenabehne, tak bude dosť pozadu, čo sa týka hlavne teda vedeckej práce, pretože tá umelá inteligencia naozaj pomáha robiť napríklad rešerš článkov. Hej, je jednoduchšie hodiť článok, určitý konkrétny do umelej inteligencie a povedať jej, aby to zhrnula na zopár vied, ako celý ten článok čítať, celý ten článok prekladať a tak ďalej. Čiže v rámci, naozaj využívam to hlavne pri písaní vedeckých prác, hlavne teda na tú teoretickú časť. A takisto už tie nové moduly umelej inteligencie dokážu urobiť aj základnú štatistiku, dokážu urobiť rôzne odporúčania, čo, dajme tomu, na ktorú oblasť výskumu sa zamerať, z akého hľadiska sa na ten daný problém pozrieť a takisto pomôžu. Nebojíš sa, že sa pacienti vďaka takýmto modelom budú samovyšetrovať a dostanú sa do väčších problémov? Myslím si, že už sa samovyšetrujú aj teraz. A to síce aj Google už dokáže. Toto už dokáže aj Google a určite toto tomu len pomôže. Stále by som ale teda odporúčal pacientom, aby
aby verili lekárom, pretože ten ľudský faktor je nenahraditeľný. Sú rôzne softvéry, ktoré vlastne disponujú umelou inteligenciou, do ktorých vlastne, keď sa nahádžu určité klinické príznaky, keď je lekár často vlastne nejakých, keď dajme tomu nevie učiť, čo by tomu pacientovi mohlo byť, tak sú na to tie softvéry, ktoré na základe tých klinických príznakov, ktoré sa do toho nahádžu, dajú s určitou pravdepodobnosťou, že by to mohlo byť to alebo to a môže to lekára nasmerovať potom v rámci tej diagnostiky, že aha, ešte na toto sme nemysleli, poďme to preskúmať, či to môže byť to, alebo na druhej strane zase nie, toto nebude, pretože toto už máme vylúčené. Čiže môže to poskytnúť taký, dajme tomu ten tretí pohľad na tú vec. Čiže vlastne ten lekár rozširuje svoje možnosti. Áno, určite, lebo hovorím, že nikto nevie všetko. Je extrémne veľa aj infektologických tém a infekčných ochorení, ktoré sa, dajme tomu, na Slovensku nevyskytujú, alebo sa aj vo svete extrémne raritne vyskytujú. A myslieť aj na takéto veci je často veľmi zložité a komplikované. Čiže v tomto určite umelá inteligencia môže napomôcť, môže toho lekára nasmerovať, že možno poďme týmto smerom, ale môže ho takisto aj odkloniť, že dajme tomu vôbec tu nebude niečo infekčné, alebo je tu niečo úplne iné. Aké sú tvoje plány? Ja viem, že ty sa chystáš na docentúru. Tak určite v budúcnosti by som chcel. Čas ukáže teda, či áno, či nie. Tak čo sa týka plánov, tak určite sa chcem ďalej venovať vedeckej činnosti. Chcem vlastne ďalej publikovať nejaké odborné články doma aj v zahraničí. Takisto veľmi rád chodím na konferencie, či už vlastne takisto s aktívnou účasťou, keď sa dá. Takže určite sa chcem ďalej vzdelávať v infektológii a takisto v tom odbore špecializačnom, ktorý je určený pre vlastne HIV špecialistov, pretože aj tam prakticky tá liečba a vývoj ide extrémne rýchlo dopredu. Takže určite nejaké také tie ciele sú do budúca, ale tá najbližšia asi možno, že... A teraz povedz si ako mladý človek, lekár, aký recept je na zdravý život? Ako to vnímaš dneska? Čo máme my všetci robiť, aby sme mali čo najlepšie zdravie a vysokú kvalitu života? Ja si myslím presne to, čo sme hovorili predtým, že ten optimistický pohľad na svet je veľmi dôležitý. Treba sa na svet pozerať, dá sa povedať, že keď sa také ružové okuliare, pretože nič nie je také zlé, ako to vyzerá. Ani tie diagnózy, dajme tomu, nie sú až také zlé, ako možno na začiatku vyzerajú. Teda ten pozitívny prístup k životu, takisto treba si vedieť urobiť srandu. Aj my určite u nás na klinike máme. Sme taká veselá kopa, čiže ja si myslím, že toto je také dôležité. A doma a takisto aj v práci. Ďakujem pekne. Tak Ondrej, som rád, že si tu bol, že si prijal pozvanie. Ja som zvedavý, že čo povie profesor Jarčuška, keď to všetko uvidí. A tak nezabrdli sme do žiadnej kontroverznej témy skoro, tak prajem ti hlavne všetko dobré, veľa zdravia a nech sa ti darí v svojej práci. Ďakujem pekne. Ďakujem.